Konferencia Vidiek žije dnes reálne ukázala, že vidiek naozaj žije. Bolo to obrovské množstvo ľudí, ktorí nám venovali dôveru. Strávili sme spolu veľmi zmysluplný deň. A keď máme za sebou už nejakú cestu, stále je to iba začiatok. Aktuálne máme 500 členov. Jeden z cieľov a jeden zo zámerov tejto konferencie bolo ukázať túto silu a zároveň ukázať ju sebe navzájom. A to z toho dôvodu, aby sme sa necítili nejako opustení v celom tom procese. Je to veľmi fascinujúca, zaujímavá cesta a ja sa na to nesmierne teším. A sme pripravení tie veci dotiahnuť do konca. Mladých farmárov zaujíma hlavne to, akým spôsobom môžu zobrať do užívania pôdu, aby mohli úspešne žiadať túto podporu. Takisto k tomu budú potrebovať samozrejme financie a informácie, ako to celé zvládnuť. A na všetky tieto otázky boli zamerané aj tie workshopy alebo tie pracovné skupiny, ktoré sme tu organizovali. Dúfam, že dnešná konferencia aj za účasti politikov prispieje v čo najkratšej dobe k tomu, aby sa nám žilo naozaj kvalitnejšie a aby čo najviac mladých ľudí ostalo vo svojich domovinách a nemuseli odchádzať za živobytím do veľkých miest alebo do zahraničia. Táto konferencia má skutočne nielen teda celoslovenský presah, ale aj medzinárodný. Boli tu zaujímaví hostia zo zahraničia. Ľudia majú záujem a v okolitých krajinách alebo v Európe už veľa dobrých riešení existuje. Cítiť to, že vidiek napreduje, že to ide ďalej. A vidieku prajem hlavne, aby sa prestal spoliehať na iných a uchopil budúcnosť zo svojich vlastných rúk. Vidiecká platforma naberá na sile, pristupujú do nej viaceré združenia. Prostredníctvom tých ďalších združení ten hlas bude silnejší a bude nás viac počuť. Vy ste tu dnes celý deň viedli kompetentné diskusie a myslím si, že táto diskusia ako všetky by mala byť aj priateľská, nemala by byť naozaj útočná, lebo tým sa nikdy nič nedosiahne. Čo by mohol byť ten impuls, keď ste povedali, že nejaký impuls, ktorý to naštartuje? Príklad. No v prvom rade to musí byť kvalitne spracovaná stratégia do budúcnosti. A to by mali byť vizionárske veci, ktoré tu nás zatiaľ nikto nepredložil. A od toho sa môžeme odpichnúť. V čom je problém? I came from an international organization based in Spain, and I came to Slovakia in order to see how the rural platform is facing the problems of family farming in Slovakia. I can see that family farming is facing the same problems in Slovakia, in Senegal, in Kenya, or even in India. So let us try to work together in order to promote family farming and a better future for all of us. Thank you very much.